Dobrý deň, vitajte. Mám pre vás ďalšiu otázku. No, začneme s tým. Že ja veľmi s náboženstvom, nie je to proste pre mňa. Náboženstvo je niečo, čomu ja nerozumiem a nie je to pre mňa. Ale na druhej strane zase, ak niekto to vidí v tom zmysel a verí v to, ja nikoho nesúdim, nikomu nič nevravím, jak máš svoj život. Ale pre mňa to nie je. A preto moja otázka znie. Myslíte si, že náboženstvo by sa malo urobiť súkromné? V zmysle v tom, že verte si, čo chcete, ale robte si to doma, s zatvorenými dvermi, neposúvajte to na druhých ľudí. Myslím si, že keby sa to spravilo súkromné, tak by sa vyriešilo veľmi veľa problémov, zvlášť v dnešnej spoločnosti. Takže veľmi by ma zaujímal váš názor, čo si vy o tom myslíte. Malo by sa spraviť náboženstvo súkromná vec? Prosím, píšte. Teším sa na vaše názory, na vaše komentáre a vôbec vám ďakujem za váš čas. Majte sa pekne a vidíme sa na budúce.